jednotku. Fakt mi dal. Hej, na jeden náboj. 104 mi zobral. Aby si to natrénovali. Inferno bude jeba. To bude zaujímavé. To je retardovaný kokotský streamer, ktorý je jebaný. Že posledný, že ti to hrám. Takže bol dole po tebou. To je last. Ten bol tu. Masterpiece. 5 dielov mali zamrtnúť tú postavu. A on len išiel, ten herec išiel len natáčať nejaký iný film, vieš? Tak po 5 dieloch, vieš čo povedali? Že celých tých 5 dielov sa len niekomu snívalo, vieš? To je vlastne nič spoločné. 5 dielov, normálne 5 hodín sa niekomu snívalo, si predstav, čo ti jebe? Jebe ti to, lebo pokšem. Už je pri baráku. Mohol mi niekto napísať, že kravička sa nejak cuká pod stolom. Ticho. What the fuck? Tai Chi, dýchaj si, život, príroda, strom, kokot. Niečo vedľa mňa zoomuje, neviem kde. Dal by som mu rád dieru, keby som videl, ak táto mapa skurvna funguje. Kde si ho dal rest? Kde máš byť po to? Ja to rozbijem a vybehnem o tom jak pán. Ale se Miko. Piča pojebaná, čiže to má na profilovke. Ani sa tam seba nemôže dať dobre. Nemôže dať. Čiže má nervy ako kodevy. Ona za to nemôže, tam ich za to nemôže, som kľudný. Tai Chi, to je proste, že... Nevidíš? OK. Devi? Niekde... Dome, ne? Niekde tam pri mne, no. Ale kokot, 7 HP dole. 7 HP dole. To je sranda, že... Týpek môže byť tak. Ale kurva! Držte piču, kurva, keď zomrete! Čo ste tam dali za mapy? Jebe vám? Ticho. Asal. Jak Asal, tak sme prejebali na 100% chalani. To fakt dojde proste rest. No a... Čiže ja nebudeme na to ísť dookola celý život, ty kokot. Opis, ty kokot! No. Dostal hlavu jeden. Je u nich na streche. Dostal hlavu jeden. Chlapci, všetci boli trialog, všetci pozerali dvere a všetkých troch som vyjebal. To sú kokoti. Všetci boli trialog. Nemôžeme zobrať, zomierať. Čo to je skončili, už na večer. Má 1 HP. Aha. Ja sa nevyznám v tej mape, tak ako dajte mapu do piče, ktorú neviem jak sa hrá, ty kokot! Ty kokot, nevidím cesto. Unta! Ale tam... A to nie je len pri tejto. No. Ako 4x6 halus. To čo je za hru? On je mne dole. Sem som došiel, hej? Ja tu ostanem, ja mám piči. Sem som došiel, tu budem. Po ten barák a cez tie smoky musíme prejsť, akože musíme byť v nich. Let's do it. Vyhráme to, keď to urobím, musíme urobiť, hodiť dobrú stenu. Ako myslíš? Pokiaľ. Proste ja hodím ten... To čo mám? Toto sú čo za pozičky homosexuálne? Pravo, tuto Gorben Elas. Pravo, či nie? Raz dvojku, však to ste ujebaní. Treba mi znova na vec. Prosím, zabij ho! To má byť náboj z 250-ky, ešte proste jednoducho to není ono. Musím to jednoducho... Daj mi drop. Best and goal. I can fly. I believe I can touch the sky. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ježiš. Koho si stretol tých najst... Vieš na čo? Na meso s tarhoňou. Daj si. Víte, čo mám chuť ja? Na inú mapu. Na mapu viem, kde ma zabijú. Aj na CD spavne, ty koko, normálne. Kde sa... Vás bol streka. Chlapci. Žebráci, slabí, skurvení. Musím si poškrbať pipík.
Toto sú čo za pozičky homosexuálne? Katy, na to. Zober mi po, kato, tak máš. To už bolo zarezatý kokotek? Nemôže sa obtočiť, lebo nemám Bluetooth. Tak naspäť. My keď pôjdeme zo všetkých strán a pohádžeme im tam flashe, smoky, granáty, oni budú úplnej piči. No ale počkajme 5 do 40 sekúnd.